vláda Roberta Fica, nie ako minister financí, som si konsolidáciu nevymyslel a nevybral a zhodli sme sa všetky aj opozičné, aj koaličné strany, okrem teda jednej, ktorá to tu najviac zhumplovala, že treba konsolidovať. A musím povedať jednu vec, v roku 2019 bol som ministrom financií a odozdával som verejné financie, kde deficit bol na úrovni niekde okolo 1%. Klesal 1, 2, 1, 3. Klesal nám dlh Slovenskej republiky na úroveň 48% HDP mimo všetkých sankčných pásiem dlhovej brzdy. A tá dlhová brzda nám za chvíľu bude spôsobovať obrovský problém, lebo sme nad piatým sankčným pásmom spôsobili to bývalé tri vlády, ktoré tu vládli. Keď sme si to nevybrali, je to nevyhnutné. Ja som aj avizoval, že ak by sa hospodárilo tak ako doteraz, za tých posledné 3,5 roka, alebo bačovalo by som to nazval, tak Slovenská republika by sa mohla dostať až do bankrotu. Pán Vyskupič, vy tu hovoríte o tom, čo všetko treba robiť, ale toto ste spôsobili vy s pánom Matovičom. Dlh v roku 2016 až 2019 za Ficovej vlády narastol o 2,8 miliardy, za Matovičovej aj vašej vlády, aj vy ste spolu zodpovední, narastol o 24 miliard. O tom čistom dlhu, čo Matovič toľko kričal v Národnej rade, ten stúpol skoro o 20 miliard a nárasty sú enormné, 753%, 662% oproti tomu, čo zadlžila Ficová vláda. Toto je realita na Slovensku. To zdražovanie, o ktorom hovoríte, pán Vyskupič, to je vďaka vám to zdražovanie, nie vďaka nám. Zdražilo sa to napríklad potraviny za posledné 2 roky vašej vlády o vyše 37%, pán poslanec. A vy hovoríte o tom, že my za to môžeme. Zdražoba nie je Ficová, to je dražoba Matovičová, Hegerová a takisto pána Odora. Takže to je vaša dražoba. Viete, mne táto debata, čo ste tu teraz začali, mi prípada asi tak, že vy ste zapálili dom, nechali ste zhoreť dotla, zostal tu popol. A vy mi ani tú metlu nedáte, aby som to pozametal. A chcete, aby z toho popola my sme tu niečo vybudovali, ten dom. Pán minister, ďalšia vec. Poviem, vy ste tu minuli úplne nezmyselne. Asi 3,7 miliardy som to narátal. Boli tam monky pre štátnych tajomníkov, kde 10 tisíc eur ste si vyúčtovávali. Váš štátny tajomník, ktorého ste mali vo vláde. Ale vidíte to Igora Matoviča, minuli ste, pán minister. Minuli ste na špáranie v nose stovky miliónov. Boli tu všelaké očkovacie lotéria. Neviem, čo všetko, na čo všetko sa úplne na nezmysly sa vyhádzali peniaze. A musím povedať jednu vec, že vy hovoríte o tom, že my teraz, ja som nepočul ani od vás, pán poslanec, jedinú vec, čo som počul, že zrušte 13. dôchodky, takže dôchodcovia, keď bude náspäť teraz pán, vám navrhol zrušiť pán poslanec, tak zruši 13. dôchodky. Alebo slušný nájom na ministerstvo športu je dvojnásobne predražený. S čím my nesúhlasíme. A hovorím aj o tom, že keď sa bavíme o tých dopadoch, lebo tu sa zase paušalizuje niečo, jeden vypočíta 200, druhý 500, tretí 1000. Ja hovorím, tu je dôležité, kto za to môže, to je prvá vec. A vy počítajte si, čo chcete, môže za to Matovič, Heger a Odor. My sa snažíme pomáhať aj napriek tomu, že to je dekonsolidačné. My sa bavili o tom, vybereme na 23% DPH-čke možno 1,5 miliardy. Na druhej strane sme pustili skoro polku tej DPH-čky práve pre ľudí, ktorí majú problém. Napríklad hovoríme o dôchodcovi, tak dôchodca už asi má aj tú chladničku pračku, o ktorej sa toľko hovorí, a musí si kúpiť hlavne potraviny. Tam bude mať z 10 na 5%. Môže sa aj na lieky. Toto trápi ľudí na Slovensku. Na elektrickú energiu z 20 na 19%, napríklad aj na tie knihy, časopisy, takisto noviny, ďalej na registrované sociálne podniky, to sú tí zdravotne ťažko postihnutí. Hovoríme o nájomnom bývaní, gastro, ubytovania, ďalšie. Čo je problém, čo sa stalo za bývalej vlády? Ja keď som bol v roku 2019 ministrom financií, tak platili tzv. Fiškálne pravidlá Európskej komisie. Viete, čo sa stalo počas covidu? Neplatili žiadne. A kto sa stal ministrom financií? Pán Matovič a pán Heger. Oni si to vystriedali. Čo sa stalo? Zdevastovali sa verejné... Dobre,